Elektrárňa Piešťany je čoraz viac vyhľadávaná. Ľudí lákajú zrekonštruované priestory tejto národnej kultúrnej pamiatky, ale aj náučné programy, ktoré ponúka. V týchto dňoch sa preto stáva napríklad aj cieľom školských výletov z rôznych kútov Slovenska. Elektrárňa Piešťany sa dnes teší, pretože to má strednú odbornú školu dopravnú Martin Priekopa. Je tu takmer 100 študentov. Tešíme sa, že máme v rámci školských výletov plnú elektráreň. Študenti absolvovali 4 vzdelávacie programy, ktoré prebiehali súčasne a boli pod vedením mladých lektoriek. Nedá sa všetko, čo tu je v rámci tých programov absolvovať naraz. Takže jedna trieda absolvuje Ako chutí energia, vzdelávací 90-minútový modul, druhá trieda absolvuje v podzemí vzdelávací modul Energia v súvislostiach s tabletmi. Sú tam kvízy, otázky a proste tiež 90-minútový modul. Na ďalšiu skupinu čakal zaujímavý workshop Ohľadom elektrických obvodov, rôznych druhov batérií. Máme tu lektorku pozvanú priamo zo Živice, ktorá ich vedie. A ďalšia trieda absolvuje prehliadku s históriou elektrárne, ale nie takú, ako býva tá komentovaná pre verejnosť v nedeľu, ale tak hĺbšie zameranú, pretože tento odbor si to vyžaduje. Tak zatiaľ mám z toho zážitok, pretože to je taký dejepis, dá sa povedať, taká história, hej. Bol som už asi tak v 2-3 elektrárniach, lebo aj v mojej dedine je elektrárne vodná. No ale takéto niečo som ešte nevidel, hej, takže ja mám z toho zážitok. Je to fajn, som sa naučil nové veci niektoré, čo som nevedel. Dobre. Práve si naskenovávam vlastne cez kódy do tabletu a ukáže mi informácie, z čo vlastne načíta odtiaľ. A podľa toho zistujem, že napríklad, že na Slovensku sa ročne predá 30 000 strón plastových fľaš. No. Vedel si takúto informáciu, alebo je to pre teba niečo nové? Nevedel, je to pre mňa úplne nové a som rád, že som prišiel tu na takto na exkurziu. Pracujeme vlastne v skupinkách. Ale dobre to tu je. Žiaci si tiež mohli pozrieť výstavu študentov Fakulty masmediálnej komunikácie, ktorá nesie názov Upriamené na detail. A čoskoro v elektrárni pribudnú i ďalšie výstavy. Jedna už sa začína inštalovať tento týždeň v piatok. Bude to výstava Svetový supermarket, ktorá sem ide. A na ďalší týždeň čakáme už metodiku, na ktorej pracuje Živica, Centrum environmentálnej výchovy, záhrada 4 živlov. Pre televíziu Karpaty Zuzana Šústová.